Anglický jazyk? Dvojka? Je rozhodnuté, každý dostal, čo si zaslúžil. No tak toto buď bude vyprask, alebo ma nevyfliaska. Slová prváčikov z Potatranskej obce Batizovce. Neznášam slovenčinu, lebo tam mám iba furt čítať. A ty by si chcel čo robiť? Byť udržbárom. So samými jednotkami chceš byť kominár? No hej. Začínajú také kratučké prázdniny, čo urobíš ako prvé, keď prídeš domov? Pôjdem spať. No. Pôjdeš si aj vydýchnuť trošku, ako pospať a tak? Nie, ja nevydychujem. Po odovzdaní pôročných hodnotení boli na pretrase aj detské lásky. Jožo, ty prestaň klamať! Do telky! Takže Sofia nie je tvoja frajerka. Kedysi školáci dostávali vysvedčenia 4-krát do roka, neskôr len raz. Poročne neboli. Mravy menej zákonné, pilnosť nepatrná, zovňajšok nedbalý. Také hodnotenie písali lajdákom. Táto dôchodkyňa zakopla len pri jednom predmete. Z krasopisu som dostala 3. Škrabala som ako kocúr. Či by ste nemenili možno za takéto historické vysvedčenia? Niekedy by to možno nebolo na škodu, možno tie mravy a možno aj tá úhľadnosť a tá pilnosť hlavne. Tak ako kedysi ani dnes nie je márne mať mamu či susedu učiteľku. O záverečných známkach vedela ako prvá, akým spolužiaci odchádzali domov so strachom. Ja som bol už týždeň po výprasku. Marek Vnenčák, televízia Markíza.